fórum a posledný je pán Zdenko Sabol zo strany Právo a spravodlivosť. Takže dôvod tejto tlačovej konferencie je taký, že by sme chceli vyzvať voličov v týchto voľbách, predčasných voľbách, aby volili strany, ktoré nie sú ničím zaťažené, nie sú prepojené na finančné skupiny, ktoré doposiaľ neboli zaťahnuté do žiadnej kauzy. A toto je dôvod, prečo sme dnes túto tlačovú konferenciu zvolali. Keď sa pozriete spätne, čo sa naši občania voliči dočkali, tak to je presne vizitka dnešnej politickej scény. To znamená, sledujeme kauzy jednotlivé, ako sa vyťahuje, ako vyťahne lavica na pravicu, pravica na lavicu. Tu v našom prípade práve vidíte, ako môže byť aj kultúra v politike, kde sa